Ahoj Jani, máme tu druhé točenie, veľmi sa na ňo teším. A ja, Filip. A tentokrát, keďže viem, že máš rada prémiové autá, som si pre teba nachystal niečo iné než predtým. A je to konkrétne Lexus LBX. Hovorí ti to niečo? Áno, Lexus LBX poznám. Je to nový mestský crossover a dokonca viem aj, čo tá skrátka znamená. No daj, som zvedavý. Lexus Breakthrough Crossover. Presne tak. A teraz si to rozmeňme na drobné. Ide tam o to, že vlastne pre Lexus je to prelomové auto, predovšetkým pre európsky trh, pretože to je najmenší Lexus, ktorý kedy vznikol, ale zároveň nerobí kompromisy v technológiách, v bezpečnosti a ponúka to, čo aj vlajkové lode značky. No a to ti chcem práve ukázať. Tak sem s ním. Tak čo hovoríš takto na prvý pohľad? No, Filip, na prvý pohľad ma okamžite zaujala táto zadná časť, spojené svetla, nádherný efekt. Zároveň 18-palcové disky kolies, no a čo mňa úplne zaujalo je táto dvojfarebná kombinácia alebo dvojfarebné lakovanie červeno-čiernej. Krásne. Veľmi pekný detail je aj tento blatník zadný, ktorý je vlastne taký vystúpený. Dizajneri hovoria, že muskulatúrny. A ono to vlastne, celé toto auto je vo výbave Emotion, hej? A má vzbudzovať emócie, podľa mňa aj vzbudzuje. Mňa chytilo za srdce. Je veľmi pekné, ale akože dizajn je dizajn, ja mám rád hlavne fakty. Tak poďme na to. 4,2 metra necelých je dĺžka tohto auta. S tým, že kolesa sú od seba vzdialené necelých 2,6 metra, opäť 2580 mm. No a vlastne vďaka tomu, že je ten rázvor takýto natiahnutý, tak aj vnútri je dosť miesta a v kufri je 332 litrov. Tak poďme si ho vyskúšať. Filip, ty máš rád fakty, ale ja mám rada prax. Takže ja som si pripravila na teba tento kufor. No tak ukáž. Elektrické otváranie 5 dverí. Áno. Ako sa patrí. Zvedavá. Môžem ti pomôcť? Ďakujem veľmi pekne. No pozri. Ako počítam, tak počítam 4 takéto kufre vlastne palubných rozmerov by sa sem mali úplne bez problémov zmestiť, čo ty si hovorila, že vlastne tento kufor je jedna noc? Jedna noc. Takže 4 noci by si vedela dať. Tak si zbalená, poďme si nastúpiť a ja ti poviem, čo by ťa mohlo zaujímať cestou, pretože je toho kopec, čo toto auto ponúka. No som zvedavá. Prvý dojem veľmi príjemný. Krásna veľká obrazovka, vyzerá to tu naozaj luxusne. Presne to bol ten zámer a tá výbava Emotion sa vlastne premieta aj tu vnútri. Keď si to tak všimneš, tak je tu množstvo mäkčených povrchov. Fakt, že aj tento vrch palubovky. Máme tu komplet, ako keby sme obalení kožou všade, kde sa dá. Krásne červené prešívanie, ktoré ladí aj s tou vonkajšou farbou. A to, čo máme vlastne na streche čiernu, je v interiéri čierna a tie detaily sú pekne červené. Čiže opäť to tu Lexus zvládol aj kvalitatívne, aj dizajnovo super. Ale ako úprimne, za mňa najväčší benefit tohto auta sú tie technológie a predovšetkým tie bezpečnostné technológie. Totiž ono už v štandarde tu máš Lexus Safety System plus 3, čo je ako keby balík, ktorý obsahuje napríklad adaptívny tempomat, čiže automaticky udržiava vzdialenosť od vozidiel, ktoré sú s tebou na diaľnici napríklad. Máš tu automatické prepínanie diaľkových svetiel, čiže vôbec neriešiš po tme ako keby žiadne ovládanie svetiel. Je tu predkolízny asistent, ktorý non-stop vlastne za pomoci kamery sleduje, čo sa deje pred tebou. A toto všetko je v štandarde. A to je veľká ako keby silná stránka Lexusu, lebo konkurencia tieto veci často ponúka iba za príplatok. Tuto je to proste štandard a ten začína na 28 500 eur mimochodom, s tým, že možnosť je financovať aj cez leasing, ale je tu aj Lexus Safety System Plus a opäť by som ti mohol menovať 13 asistenčných systémov, ale nebudem to tak robiť, radšej ti poviem z praxe, čo som zažil v tomto aute. Včera som išiel po takej križovatke a videl som, že auto, ktoré tam stojí, mi možno nedá prednosť. A akože fakt som to zaregistroval ja a v tom okamihu si to uvedomilo aj to auto a dalo mi upozornenie, že pozor, tam si ťa niekto nevšimol možno. Ďalšia vec, vycúval som z parkovacieho miesta a išiel cyklista, ktorého som nemal šancu vidieť. Auto ma upozornilo na základe svojich senzorov, že pozor, prichádza ti niečo sprava a
dávaj si pozor, buď ostražitý. Čiže to je ďalšia skvelá vec. A tretia skvelá vec, tu som si zase všimol dnes ráno na diaľnici. Neviem ako ty, ale keď šoférujem a predo mnou je zápcha na diaľnici, tak akože mám obavu z toho, čo za mnou. Či si to ten vodič všimne alebo nevšimne. Áno. A presne toto auto, ako nezažil som to ešte nikde inde, mi dalo upozornenie na virtuálny prístrojový štít, že pozor, zozadu sa k vám rýchlo blíži vozidlo. Čiže som sa vedel, ako keby, aj keby som náhodou v tom okamihu nesledoval, videl som to pred sebou, že môže byť nejaký problém zozadu a mám tomu venovať pozornosť. A to sú veci, ktoré sú v praxi neoceniteľné. Fakt, akože tieto 3 systémy za mňa úplná topka. Chcela som povedať, že je to na nezaplatenie. Priznám sa, že s tou bezpečnosťou si urobil na mňa naozaj veľký dojem, ale mňa ako ženu ešte zaujíma aj rýchlosť a spotreba tohto vozidla. Ono patrí vlastne medzi najdynamickejšie vo svojom segmente a zároveň aj najúspornejšie, čo je vlastne možné vďaka tomu, že je to full hybrid. Keď otvoríš kapotu, sa robí tam dole naľavo, presne, tak ti poviem, že vlastne tuto je motor klasický 1.5 benzín a vlastne jemu pomáha elektromotor v ECVT prevodovke. Čiže je to automatická prevodovka, človek nemusí nič riešiť a zároveň to má naozaj že perfektne nízku spotrebu. Ja musím ešte zistiť, kam sa teraz pripína tá kapota. Pomôžeš mi, nevidíš to ty náhodou? Takže počúvaj, ale že to by malo byť. Ježiš, tam je to, áno, ty si to našla, si super. Ďakujem ti za pomoc. 1.5 benzínová s elektromotorom, ako som povedal, má výkon 136 koní, spotrebu 4,8, naozaj jazdí veľa na elektriku a čo je super na tom full hybride je, že ho vlastne nemusíš nabíjať. Čiže on sa dobíja iba rekuperáciou. No a špecialitka tohto auta, už posledná vec, ktorou vás budem naozaj akože tak technicky zaťažovať, ale fascinuje ma, je, že je tu nový trakčný akumulátor, ten, ktorý sa stará o ten elektrický pohon. On je bipolárny, to znamená, že má vyššiu energetickú hustotu, čiže môže byť menší, alebo pri rovnakých rozmeroch ponúkne ako keby vyššiu výkonnosť, väčšiu kapacitu, je lacnejší, má lepší tepelný manažment, proste je vo všetkom lepší. A toto je ako keby, že ten najlepší hybrid s týmto motorom, ktorý si vieš dneska kúpiť. Neuveriteľné, koľko benefitov má toto auto. Tak, čo hovoríš na dnešné prekvapko, Jani? No, Filip, priznám sa, že toto bola naozaj trefa do čierneho. Do červeného v tomto prípade. Áno, áno. Kvalita, luxus a technológie, to je presne to, čo na aute hľadám a toto mi to splnilo. Super, tak som rád, že sa ti autičko páčilo aj že som ti takto spríjemnil deň dnešný. No a ja som zvedavá, čo mi pripravíš na budúce. Teším sa.